Čau ľudia, tu je Agres a vítam vás u dnešného nového videa. Tak, idem vám ukázať, čo som stihol nahrať od včera do dnes. Presne je 16:00. Takže tak, no, pozrieme sa. Tak, pozrieme si bráne. Niečo tu pribudlo, plus minus. Pár tých laserov tu pribudlo, máme tu 16 LF3 raketomet, pár najvyššie LF2 tu pribudlo. Tak za to som rád, lebo už máme full golika. No, moduly si pozrieme. Bral som dneska bedničky a dva ako moduly mi padli, ako modul opravy a nejaký dlhý laser, či čo to je. No, pozrieme si generátory. Aj tu nám niečo pribudlo. Síce máme furt len 2 BO2, lebo som bol zameraný spraviť si full ako golika LF4, LF3. Na LF4 ešte máme časť. Munícia. Tu iba toho viac menej ubudlo, než pribudlo. Lebo na CZ2 ma proste nemajú radi a niektorí hráči ma chceli strelať ako do mínusu, ale som sa nedal. Takže pozrieme si ešte Skylab, ako to tam vyzerá. Včera som začal stavať také. Zatiaľ ujde a ešte niečo mám pre vás. Keď som včera, teda dneska zbieral ráno, tak pozrite, čo mi padlo. No, máme 2 dielky, 2 písky, takže už len 1 000 000 iridia, tak presne 999 000, no. Pozrieme si galaktické brány. No. Tu. Zatiaľ to ide, no. Všetko sa dá, ale treba chcieť. Vidíte? 47 časti do zety a od toho účtu sú 2 dni. 2 dni od toho účtu. Teda presnejšie 3 sa mi zdá. Neviem, 3. Áno, 3. 3 dni od účtu. Máme ako polovičku zo zety. Máme golika, 6 flaxín, 1 irisku, som sa ako zabudol pochváliť. Už máme aj 1 irisku a 16 LF3. Nie je to nič nejako extra ťažké. Síce 3 dní od toho budlo, 3 dní ako nejak moc extra hrania, ale proste niečo máme. A tak no. Samozrejme, golíkov som si povydražil 2. Bastion a Enforcer. Ako môžete vidieť, tu je tá iriska jedna. Takže tak no. Ešte neviem, čo by som vám ukázal, ale zrejme asi nič. No a ešte toto. Máme už 11 level. Ešte sa pošťastilo postrieľať včera zo sedlinku z Líc, ak poznáte. Ako ďalej, čo bude ako po videu, vám spomeniem všetky mená, ktoré mi akože pomáhali a tak no. A ešte raz by som vás chcel pozvať aj ja hrať na CZ2 s tým, že by sme vám akože pomáhali. Ukážem vám, ktorí členovia by vám akože s radosťou pomáhali. Toto sú tí 4 členovia. Ja, Soles Lover, Legend of Tomorrow a Gerenkom. My 4 by sme vám ako pomáhali spraviť účet. Diplomácie, tam nemáme nič, lebo s nikým som ešte nechcel dávať spojko, ani vojny, nič. Ako očakával som, že ako podostávame pár vojen, takže som rád, že sme ako nejaké tie ako vojny nedostali, lebo to by bol potom ako problém pri farmení. A čo k tomu viacej dodať? Asi zrejme nič, takže inak šťastné a veselo vám prajem
všetkým, ktorí ma odoberajú a ktorí ma sledujú, čiže to moc ako ľudí nie je, ale to nevadí. Zmierim sa s tým. A chcem vás ako upozorniť, že tieto 2 dní nevydám žiadne ako video, lebo idem s priateľkou preč, takže tak, no keď prídem, ako začnem hrať znova a budeme znova ako točiť, takže zatiaľ čau a ešte raz vám prajem šťastné veselé Vianoce a šťastný nový rok. Still to my trembling lips. How did the night ever get like this? One shot and the whiskey goes down, down, down. Bottom of the bottle hits. Waking up my mind as I throw a fit.